Videl som Thunderbolts. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. Hneď takto na začiatok vám musím odpovedať na tú otázku, ktorú má väčšina z vás práve v hlave. A to je, stálo to za to? Ak čakáte len na túto odpoveď, tak áno, stálo to za to. Rovno vám musím povedať, že nie je pravda, čo hovoria všetci tí ľudia, čo hovoria, že Thunderbolts je úplne najlepšia Marvelovka a že nič takéto sme tu nemali. Alebo že je toto najlepšie od Marvelu za posledné 2 roky. Pretože buďme k sebe úprimní, najlepšia Marvelovka za posledné 2 roky sú Tretí strážcovia galaxie. Ale napriek tomu, že Thunderbolts nie sú tá úplne najlepšia Marvelovka, sú skvelí. Sú proste skvelí v tom, čo robia a ako to robia. Je to tak trochu návrat ku starším Marvelovkám, pretože tu máme konečne zase film, v ktorom na postavách naozaj záleží. Obzvlášť pri týchto postavách. Pretože tieto postavy proste nie sú nejakí skauti ako Avengers. Pretože tieto postavy nie sú superhrdinovia. Sú to zlomení ľudia. A o to viac vás budú zaujímať a budete mať pocit, že sledujete skutočných ľudí. Pretože tu máme Jelenu, ktorá prišla o detstvo, lebo veľkú jeho časť strávila výcvikom v Červenej izbe, kde musela robiť nepekné veci. Máme tu US agenta, ktorý mal nahradiť kapitána Ameriku, ale nakoniec zlyhal v superhrdinovaní aj v rodinnom živote. Máme tu Red Guardiana, ktorý je výborná vtipná vsúka do filmu, ale zároveň to není len nejaká zbytočná postava, ktorá je tu len na pobavenie, pretože funguje skvelo aj v emočných scénach, hlavne vďaka jeho vzťahu s Jelenou. Máme tu Ghost, ktorá, buďme k sebe úprimní, je najslabší článok týmu. Akože niekoľkokrát im pomohla a tiež nemala najlepšie detstvo, lebo ho strávila v laboratórii Shieldu, ale vo finále nie je taká výrazná ako ostatné postavy a je to proste postava, na ktorej rýchlo zabudnete. Akože sa budete o niekoľko týždňov pozerať na plagát od Thunderbolts a hovoriť si, čo je toto do pekla za postavu, ja aj však to je Ghost, ona tam vlastne bola, proste chápete. Potom tu máme Taskmastera, ktorý sa určite dožije aspoň polky filmu. A nakoniec tu máme Buckyho, ktorý musel dlhé roky robiť nepekné veci pre Hydru. A už si prešiel tým stroskotaním, ktorým si prechádzajú všetci členovia tímu. A preto v nich uvidí potenciál. No a všetky tieto postavy spolu fungujú priam skvelo. Majú medzi sebou skvelú chémiu a dynamiku. No a potom tu máme záporné postavy. Prvá je Valentína, ktorá, ak si správne pamätám, sa predtým objavila v sérii Falcon a Winter Soldier a v podtitulkovej scéne Black Widow. Ak som niečo vynechala, tak mi to prosím napíšte do komentárov. Vo finále je to len bežný zloduch, ktorý jediné čo chce je veľká moc. Vidno, že ona nemala žiadneho strýka Bena, pretože potom by vedela, že s veľkou mocou prichádza veľká zodpovednosť. No a potom tu máme druhú zápornú postavu, ktorá je skvelá a skvelo funguje. Ale zároveň vám toho o nej nemôžem viacej povedať bez spoilerov, takže mi asi proste budete musieť veriť. A celkovo celý film bol za mňa spravený na jednotku. Mal originálny príbeh a páčilo sa mi, že vo filme neboli žiadne CGI počítačom preplácané veci a lokácie a že bol film točený na normálnych miestach. Takisto sa mi páčil aj samotný koniec, ktorý chvála Bohu nebol zase len obrovský súboj s hromadou CGI a bol na Marvelovku prekvapivo tak trochu nečakaný s odhalením, ktoré sme bohužiaľ všetci čakali, ale prezrádzať vám ho aj tak nebudem. Ešte by som chcel povedať, že film má veľmi dobré tempo a vďaka tomu vám tie 2 hodinky prídu ako jedna. A veľmi rád túto recenziu zakončím slovami: choďte na Thunderbolts, stojí to za to. Každopádne to by bol môj názor na Thunderbolts. Ak máte nejaké otázky alebo chcete napísať na film svoj názor, môžete to kľudne spraviť dolu v komentároch. Ak sa vám videjko páčilo, môžete ma podporiť lajkom a ak ste tu noví, tak aj odberom. Za všetku podporu vám ďakujem. Zatiaľ sa majte a čau.